Takže dobrý deň ľudia. Dneska vás vítam u nového videa z GTA 5 a prepáčte, že som povedal, že bude Alien Isolation, ale nebude, lebo ja som lebo ja som taký pako a ja som to nenatočil, lebo som na to úplne zabudol a tak chcem urobiť takéto videjko, že ako sa dostať na vojenskú základňu bez hviezdičiek a môžeme ísť na to, ale potrebujete taxík a musíme sa tam nejak dostať. Sem, tak. Potrebujete taxík. Hop. Super. Hop. Dobre. A vy potrebujete potom stlačiť, keď ste na konzole, napríklad na PlayStation 4, alebo na Xboxe, alebo na PlayStation 3, tak stačí stlačiť kontroler, čo sa s ním pohybujete, ale keď ste na počítači, tak to neviem, lebo ja na počítači GTA 5 som nikdy nehral, takže takto prídete, tak. Čo? Ne. Prečo mi nejde ten blbý cheat? Ja som to tak dofailil, sakra. Ešte... Rýchle. To prčiť. Vážne? Ne, poď rýchle. Poď rýchlo, dávaj. Do psej materi. Bože, to som hľadal. Ja to strihnem a... Tak, jak som to robil minule, že som zapol toto až mám ísť po ňo. A takto. Nie. Super. Tak som to neurobil. To je dobrá informácia toto. To si zapíšem do denníka. No. Počkaj, teraz to vyskúšame. Teraz prosím, nech to pôjde už. Takto. Vážne? Vážne. No, typek si tam chilluje. Jak reklama na oblečenie vojenské. Čo tam robí Mora? Zoberaj tam tých. Musíme počkať, pokiaľ odídu.
Hopla. Čo ti dobre, rage. Minule sa mi to podarilo, dneska sa mi to nepodarilo. Keď sa vám podarí to, čo som ja tu robil, keď sa vám to podarí, tak ste kuloví, a keď sa vám to nepodarí, tak budete takí ako ja. A moja hlava do prčice. Takže tak. Sorry. Ale... Dá sa to urobiť, samozrejme, dá sa to urobiť, ale ja to nechcem už robiť, lebo nechcem proste. Takže, keď sa vám videjko páčilo, dajte palec nahoru, keď sa vám videjko nepáčilo, stlačte ten červený krížik, čo máte hore, alebo môj nos do prčicu. Alebo keď to máte cez mobil, stlačte ten domček alebo tú šípku doľava. A tak. Takže čau.